obyvatelia mestečka Stará Tura. Upokojte sa, utíšte, pristúpte bližšie a vypočujte si tieto správy, ktoré som povinný vám oznámiť. V roku 2017 mesto Stará Tura oslavilo dôležité výročie. Uplynulo presne 550 rokov odvtedy, čo uhorský kráľ Matej Korvín oslobodil obyvateľov Starej Turej od platenia všetkých poplatkov plynúcich do kráľovskej pokladnice. Bola to odmena za doľapenie bratríckeho veliteľa Jána Švehlu. Pri príležitosti tohto významného výročia dňa 20. mája 2017 usporiadalo Mestské múzeum a mesto Stará Tura historické slávnosti. Chceli sme tak vytvoriť pravú autentickú atmosféru doby, ktorej našu krajinu slúžili nájazdy bratríkov. Pre návštevníkov boli pripravené rekonštrukcie dejinných udalostí spojených s udelením výsad Starej Turej v podaní skupiny historického šermu Vagus. Program sme zahájili na námestí Slobody, kde bol návštevníkom vyrozprávaný príbeh o zlapaní hľadaného zbojníka Švehlu za pomoci všímavých turánskych žien a ich odvážnych mužov. Tu sa popri hercoch na pódiu objavil i predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslav Baška, ktorý stvárnil uhorského palatína Michala Orsága. Následne sa návštevníci spolu s historickým sprievodom presunuli do sály Domu kultúry Javorína, kde na nich čakal sám Matej Korvín. Kráľ rozhodol o Švehlovej poprave a slávnostne udelil obyvateľom Starej Turej výsady, ktoré obec povýšili na privilegované mestečko. Program ďalej pokračoval pred Mestským múzeom. Boli tu pripravené rôzne atrakcie a hry pre deti, jazdy historickým kočom či šermiarske súboje. Príjemnú dobovú atmosféru dotvárala ochutnávka stredovekej kuchyne, ukážky stredovekých tancov a hudobné vystúpenia súboru starej hudby Muzika poetika. Návštevníci sa mohli občerstviť originálnymi regionálnymi produktami, staroturianskou kávou August Roy, pivom Staroturánsky regál, vínom z vinárstva Čachtické chotáre a koláčikmi z miestnej pekárne Matejka. Špeciálny program bol pripravený i v priestoroch Mestského múzea. Okrem stálej expozície si návštevníci mohli prezrieť unikátnu výstavu originálnych výsadných listín zo 17. a 18. storočia, ktoré pre Starú Turu vystavili králi Ferdinand III, Leopold I a Karol VI. Dokumenty potvrdzujú pôvodné privilégia z roku 1467, prípadne deklarujú nové výsady, jarmočné privilégium Leopold I 1669. Pripravená bola i výstava fotografií premeny Starej Turej, na ktorej si mohli návštevníci prezrieť viac ako 120 fotografií dokumentujúcich ulice a najznámejšie historické budovy Starej Turej a ich premeny v čase. Veľmi sa tešíme, že historické slávnosti v Starej Turej zaujali také veľké množstvo ľudí, prišlo viac ako 900 návštevníkov, z ktorých väčšina podujatie hodnotila veľmi pozitívne. Srdečne ďakujeme skupine historického šermu Vagus za skvelý program. Obrovská vďaka patrí takisto všetkým, ktorí finančne či materiálne podporili toto podujatie alebo sa podieľali na jeho príprave a organizácii. Ďakujeme primátorke mesta Stará Tura Anne Halinárovej, zástupkyni primátorky mesta Zuzane Zigovej, Petrovi Škriečkovi a pracovníkom spoločnosti Prevak, pracovníkom technických služieb mesta, Domu kultúry Javorina a Mestskej polície, Ľubomírovi Strakovi z pivovaru Turák a Vnuk, Zuzane Durcovej, Gabriele Hučkovej, Soni Klenkovej, Pavlovi Trúsikovi, Gabriele Čačkovej, Petre Kostolnej, Miroslavovi Krčovi a agentúre Dux Sprint. Za pomoc počas prípravy výstav srdečne ďakujeme Jurajovi Krištofíkovi, Eve Tomisovej, Šimonovi Jasečkovi a Jozefovi Tomanovi. Veľká vďaka patrí i predsedovi Trenčianskeho samosprávneho kraja za podporu a záštitu podujatia. Ďakujeme tiež všetkým, ktorí prišli, strávili na slávnostiach príjemný podvečer a preniesli sa spolu s nami o 550 rokov do minulosti. Program bol veľmi pekný, ja som sama milovala a som veľmi vďačná.
V piatok 26. mája 2017 sa na strelnici v Starej Turej konala medzinárodná strelecká súťaž žiakov a dorastencov v rámci cezhraničnej spolupráce. Súťaže sa zúčastnili žiaci základnej školy Stará Turá, základnej školy Podolie, strednej odbornej školy Stará Turá, základnej školy Kunovice, Česká republika, základnej školy Bzince pod Javorinou, gymnázia Milana Rastislava Štefánika v Novom Meste nad Váhom a strelci zo Starej Turej. Strieľalo sa v 3 vekových kategóriách, spolu sa zúčastnilo až 48 pretekárov. Za krásneho slnečného počasia strelci súťažili v disciplíne na presnosť aj na otočné terče. Súťaž bola veľmi dobre zorganizovaná. Spokojnosť vyjadrili účastníci z Moravy, Podolia, Nového Mesta nad Váhom i zo Starej Turej. Súčasťou bolo aj občerstvenie a opekačka. Vďaka patrí všetkým, ktorí sa na tejto súťaži podielali. Alebo môžeš takto, že máš to v kope? Spolu kolegyňami pani Čo mám povedať? Ja neviem, čo sa budete pýtať? Čo chceš vedieť? Budeš sa pýtať niečo, Milan? Dođu sam, ali otreć je staviti. Nejaké priesady, že mi donese rajčiny, ešte príde som. Dnes sme sa tu zišli po 5. raz v tomto roku. Je to už vlastne tradícia robiť takúto akciu pre naše postihnuté deti. My ako rodičia sme veľmi vďační, že takéto niečo existuje, pretože tie deti tiež potrebujú žiť, majú svoj vlastný život a treba aj ich integrovať trošku do spoločnosti. A toto je vlastne príležitosť, ktorú máme, ktorú týmto deťom umožníme. Momentálne nám prebieha 5. ročník podujatia Otvorená náruč, ktoré je pripravené pre deti s ťažkým zdravotným postihnutím v spodjavorínskej oblasti. Tento 5. ročník je skutočne k nám naklonený veľmi dobre, pretože vonku je nádherné počasie, teplo, slniečko svieti, užívame si to a veríme, že tento rok konečne už budeme mať jeden ročník bez vody, bez dažďa a teda bez takéto nepríjemnosti. Je to priestor, kedy si užívame naplno, nie len my organizátori, ale aj pozvaní hostia. Máme tu momentálne 132 ľudí, ktorí sú pozvaní a plus tomu nejakých 50 ľudí, ktorí zabezpečujú rôzne tvorivé činnosti a rôzne terapie. Každým rokom sa snažím ponúknuť viacej a viacej týmto účastníkom. Tešia sa, pretože podľa vedomosti alebo skúseností, ktoré mám zo stretnutia s tými ľuďmi, tak dopredu už niekoľko mesiacov sa tešia na to, že hurá, bude Podkeľava a bude nám zase jeden deň dobre. Tak máme veľkú radosť z toho, že tieto podujatia majú veľmi dobrú odozvu a tí deti, ale aj ich rodičia, ktorí vlastne sú kvázi postihnutí spoločne s tými deťmi, si ten deň užijú naplno a vytešujú sa z toho všetkého, čo im tu ponúkame. Takže ako ste mali možnosť vidieť aj cez zábery z kamery, je tu množstvo činností od hypoterapie cez rôzne tvorivé činnosti, rôzne masáže, klasická masáž, ceragen lôžka, oxygenoterapia. Máme tu na špecialitu, ktorú tento rok máme výnimočnú, pani, ktorá maluje nohami a množstvo tvorivých činností, takže myslím si, že naozaj každý si príde na svojo a každý sa poteší a nájde ten priestor, aby sa mohol plne realizovať a zabaviť sa a prežiť pekný deň.
Už 5. rok sa konajú takéto aktivity v penzióne Adam na Podkylave. Je to úžasná akcia pre zdravotne postihnuté deti a ich rodičov. Veľký význam má hlavne v tom, že dnešný deň si užijú aj rodičia, ktorí sa denodenne a každý deň, každú noc starajú o svoje deti. Je to krásna akcia, ktorú pripravujeme v spolupráci s Československou obchodnou bankou a pri tejto príležitosti chcem vysloviť veľké ďakujem hlavne organizátorom, pani Julke Bublavej, pracovníčkam sociálneho oddelenia Mestského úradu a členkám sociálnej komisie, všetkým sponzorom, ktorí sa na akcii podieľajú a pripravujú takéto krásne chvíle pre našich spoluobčanov.